ti rozjebú vajcia na pol stridu. Nejaký break, Braňo. Dám ti stabatka do tej prijebanej klobásy, aby ti zabehlo, ty žobrák. Ty vyjebaný žobrák, spoza hraníc, smrdí z papule. Ma nechoď tým prijebaným žobráckým telefónom. Máš pojebaný 5 libier. Lanky, jo. Prestan ma fotiť, lebo ma raz vydáš a zarobíš na mne. Prestávam byť dobrý, lebo nechcem, aby si zarobil. Som ujebaný žobrák. A je mi zle. Není co fotiť. Všetko najlepšie k meninám. Dokopy si celkom dobrý chalán. Pukla zlatá žila. A pukla zlatá žila. Ty kurva. Zajebaný sústruk.